modely, ktoré DeepSeek poskytol. To znamená tzv. DeepSeek verzia 3, čo je všeobecný jazykový model, ale takisto aj DeepSeek R1, čo sú tzv. Reasoning model. A ten bol vlastne najviac oslavovaný pre svoju tzv. Dokonalosť, pretože v matematických testoch vynikol nad všetkých nesmierne, v rôznych matematických slovných úlohách takisto a v niektorých ďalších oblastiach bol viac než dobrý. Tak sa zistilo, že tieto testy boli v podstate vygenerované pomocou podvodov. Plus celková cena nielen za vývoj, ale aj za prevádzku bola kompletne iná. Cena na vývoj tohto samotného modelu bola 400-násobne vyššia, než uvádzala firma vo svojich oficiálnych dokumentoch. Čiže namiesto 5 miliónov na vytrénovanie tohto modelu použili takmer 2 miliardy amerických dolárov. Spotreba energie pri trénovaní tohto modelu, ale aj pri prevádzke je dokonca oveľa vyššia než bežné modely umelej inteligencie. Čiže firma klamala vlastne úplne vo všetkom. A v súčasnosti sa na túto firmu už pozerá ako na podvodníka v podstate obrovského rozsahu. V prípade tejto firmy, vlastne tej firme sa nič nestane, pretože je čínska. V Číne takéto podvody alebo takéto kauzy nakoniec nevedú k ničomu, pretože táto firma mohla v podstate fungovať v rámci čínskej legislatívy a nič sa nemuselo stať. Je možné, že firma DeepSeek bola v podstate len takým trojským koňom čínskej tajnej služby. A ona poskytovala vlastne celé zázemie, celé financovanie, všetky zdroje práve preto, aby pritiahla ľudí k používaniu tohto nového modelu. A na základe toho potom sa dostala k dátam užívateľov. Mohla vlastne vytvoriť ako keby nástupnú pôdu pre ďalší veľký kybernetický útok. To je samozrejme domnienka, to nikto nedokáže na 100% potvrdiť, ale ani vyvrátiť. Zaujímavosťou je ale, že DeepSeek ešte predtým, ako všetky tieto veci sa prevalili, už boli úplne zakázané na Tajvane, v americkom štáte Texas a v Taliansku. A to na základe veľmi negatívnych skúseností, ktoré mali štátne orgány s týmto modelom. Pripravuje sa už aj kompletné obmedzenie fungovania alebo prístupu tohto modelu v Južnej Koreji a v Japonsku. Čo to však znamenalo pozitívne, to je naozaj veľmi prekvapujúce, že tým, že tento DeepSeek priniesol niekoľko relatívne slabých a predsa dosť úspešných optimalizačných metód na úrovni toho svojho dátového modelu, okamžite na to reagovalo množstvo technologických firiem, ktorí už vlastnia nejaké modely umelej inteligencie a poskytli náhle veľmi dobré, technicky zdatné a dokonca aj veľmi úsporné modely. Jedným z nich je napríklad od firmy OpenAI O3 Mini, ktorý poskytla táto firma OpenAI vlastne zadarmo. Alebo takmer zadarmo. Z tej perspektívy do budúcnosti ukázalo to, aké je nesmierne krehké, aké je zradné spoliehať sa na nejaký marketing. Ktorákoľvek firma dokáže klamať, dokáže podvádzať v obrovskom masívnom rozsahu. A pre investorov, ale aj pre firemných zákazníkov, ktorí sa snažia používať umelú inteligenciu, nakoniec toto bude veľmi dobrá lekcia, aby sa nespoliehali na prázdne sľuby, marketingové reporty a dokonca ani na porovnávanie funkcionality od rôznych takmer nezávislých spoločností, ktoré robia rôzne testovania. Najdôležitejšie totiž vždy bude, či daný produkt poskytuje dostatočné záruky smerom k ochrane dát užívateľov. To okrem iného znamená, že ako keby sme sa vrácali k veľmi dôležitému faktu, že umelá inteligencia ako taká je v podstate zbraň. Zbraň, ktorú môže niekto použiť na veľmi masívne špehovanie, vykrádanie dát niekomu, ovplyvňovanie verejnej mienky a tak ďalej, čo už sme spomínali. Plus môže vyvolávať doslova paniku v ľuďoch.
keď spomeniem ešte jednu dôležitú informáciu, americký trh, vďaka tomu, že tam nastala panika ohľadom poklesu akcií, americký trh prišiel v tom danom momente o 1,000 miliárd amerických dolárov. Potrebujeme sa práve že vyhnúť takejto panike. A zároveň musíme sa naučiť ostať ľahostajní voči tým príliš optimistickým prísľubom, ako všetko naraz bude dobré. Ty si jednou říkal v jednom